Bratislavský samosprávny kraj v spolupráci s partnermi a organizátormi pozýva všetkých milovníkov voňavých jablčok, jablkových maškrt, ale aj dobrej zábavy na jablkové hodovanie Všetko o jablkách a dobrotách z nich. Poradí už tretí ročník sa uskutoční dňa 8. októbra 2011 súčasne v mestách a obciach Modra, Pezinok, Senec, Malacky, Stupava, Jablonové a Dunajská Lužná. V bohatých sprievodných programoch si to svoje nájdu priaznivci folklóru, divadla či spevu a tanca. Budú sa degustovať špeciality z jablk a chýbať nebudú ani atrakcie a zábava pre deti. Viac informácií o programe je k dispozícii na stránkach www.zupnajesen.sk a www.moska.sk.